Všetkých vás zdravím, ahoj. Sme veľmi radi, že tu môžeme byť. Verím, že strávime výborný večer, výborný čas spolu. Tešíme sa na vás, aj na naše rodiny na Slovensku, ktoré uvidíme po polnoci. Ale nebudeme ich rušiť, ale táto hodina a pol, možno niečo menej, je venovaná tomu, že hráme hudbu pre Pána Ježiša a hovoríme o tom, kým je pre nás. Verím tomu, že to bude obohatením hlavne pre tých z vás, ktorí zatiaľ nepoznáte Pána Ježiša osobne. Ako šíp preletí ním a práve v ňom tajomstvo a každá zmena tkvie. Je to on, ktorému srdce odpovie. A môžem tak dýchať vzduch a po prvýkrát cítim, že kráča presne tak, ako zatiaľ, čo som z vlastných síl dával. Vietor ma dvíha, tebou nechám sa viesť. Na oni krídla, ktoré budú ma niesť. V ústrany pozerám, sa v tichu na teba vzdávam ti čest. Ak nie ty, naplní pohár, čo zvnútra svojich stien preteká všetkým tým, čo nemajú síl. Je to dar, je to dar, tak ako každé svojich diel, ktoré sú prácou ducha. A ty sám si hlavný aktér dieja, nástroj v tvojich rukách. A môžem tak dýchať vzducha po prvýkrát, cítim, že kráča presne tak, ako mám. Zatiaľ, čo z vlastných síl, zatiaľ, čo som z vlastných síl dával. Viedu ma dvíhať, tebou nechám sa viesť. Na omni krídla, ktoré budú ma niesť. A môžem tak dýchať vzduch a po prvýkrát cítim, že kráčam presne tak, ako mám. Zatiaľ, čo z vlastných síl, zatiaľ, čo som z vlastných síl dával. Je to ma dvíhať, tebu nechám sa viesť. Na omni krídla, ktoré budú ma niesť. V ústraní pozerám, sa v tichu na teba vzdávam ti čest. Ďakujeme. Chcel by som povedať, že kedykoľvek budeme hrať nejakú pieseň, tento večer ich bude možno 11, možno 12, každú hráme na Božiu slávu. A keď zatlieskáte, dajte do toho potlesku vášeň v tom, že chválime týmto potleskom nie kapelu, ktorá to zahrala, ale Boha, o ktorom táto pieseň spieva. Môže byť tak? A takisto chcem. Amen. Preto ja zvyknem tlieskať po svojich piesňach.
pretože tlieskam nie pre seba, ale pre niekoho, bez ktorého by som to v živote nikdy nezahral ani nenapísal. Každopádne chcem pozvať tí, ktorí sú mladí, neskôr narodení, aby ste mohli prísť tu na dopredu a užiť si s nami túto hudbu tento večer s tým, že môžete sa tu postaviť, skákať, spievať, čokoľvek, keď viete, že je to na Božiu slávu. Je to úplne v poriadku a viacej už nebudem mať veľa vstupov. A ďalšia pieseň hovorí Merné lana a hovorí o Božej priazne v našich životoch. Životom sám, pre teba Bohom stvorenie dýcha. Si jediný zdroj, bonus a láska, čo preniká tichom. Dávno viem, že stráca sa les najlepších vecí a ty si práve ten, čo dáva svetlo do mojich očí. Si životom sám a pre teba v oko stvorenie dýcha. Si jediný zdroj, plnosť a láska, čo preniká tichom. Dávno viem, že stráca sa les najlepších vecí a ty si práve ten, čo dáva svetlo mojich očí. Že pre mňa šťastia nie, len v tebe ho mám svoj dedičný diel. Kalich, čo tíši sme v hlbinách duše, jej ukrytých miest. Stále, stále. Teba bokom stvorenie dýcha. Si jediný zdroj, plnosť a láska, čo preniká tichom. Chvála Bohu, že je na nás jeho priazeň. Môj Boh, hľa, všetko činíš nové, môj Boh, a staré prečíš lepším, môj Boh. Tak ako nebo vzdialené je, vyššie sú tvoje cesty.
ako kráľ, ktorého národ čakal. Tvoje kráľovstvo je tu a veje jeho prábor na celkom inej pôde, ako svet pred ním tušil. Na tróne Dávidovom, odjadom tvojej duši. K domom cudzincov a tých, ktorí ťa nehľadali, obrátil si svoju tvár a vzal do svojich dlaní. Dal si im nové meno, olivového stromu, duchovným Izraelom naplnil svoju vôľu. Vložím do život a nového ducha, z kamenných dosah vpíšem dom zákon a deň prvej zmluvy tak zapadne prachom. Ďalšia pieseň hovorí krídla a hovorí o tom, že tí ľudia, ktorí majú tú česť dúfať v Boha, majú s ním osobný vzťah, uprostred najprekernejších situácií dokážu nadobudnúť novú silu. Je to ako orol, ktorý plachtí v obrovskej doline, zdanlivo tam neprúdi vietor, ale on kvôli tomu, že ho vycíti, dokáže prejsť vysoké vzdialenosti a v podstate je to hotový zázrak. A o tom je ďalšia pieseň. Ústatá je tvár a sám sa nepozná. Keď myseľ spúta ťaž a radosť neviem nájsť. Občerství ma tvoja láska, pomoc mi prichádza. Vykročím ústretý nájsť, kde silu nachádzam. Každý, kto hľadá tvoju tvár, do toho padá jarný dáš. Ten, kto
srdce plní ťaž a bolesť mojich rán. Keď zahlený je svet a sily už niet, poteší ma tvoja láska, k tebe sa utiekam. Cestou istoty a cestou života. Každý, kto hľadá tvoju tvár, na toho padá jarný dášť. Ten, kto čaká na tvoju pomoc, bojí, nemusíš sa báť. Ten, kto s vierou vykročí, na orlých krídlach poletí. Ten, kto sa tebe som stratený, už nie, našli ste spôsob. Tvojím smerom vidím mieru všetkých mojich túžob plnú smelú. Tak ako sa dá, sám ako viem, a koľko mám síl, až kým neuvidím všetkých dní. Vtedy sa zastaví. Konečne vidím svoj cieľ, ešte sa na chvíľu vrátim a otočím späť. Viem, že som získal, nestratil. Tvojím smerom vidím dôvod blížiť svoje srdce tvojím slovám. Tvojím smerom blížiť svoje srdce blízko teba. Tak ako sa dá, sám ako viem, a koľko mám síl, až kým neuvidím posledný zo všetkých dní. Vtedy sa zastaví. Nevidím svoj cieľ, ešte sa na chvíľu vrátim a otočím späť. Posledný zo všetkých.
sa dá. Sám ako viem, a koľko mám síl, posledný zo všetkých dní. Ďalšia pieseň hovorí nádej, hovorí o tom, že Boh je našou nádejou a nemáme vedľajší plán. Nádej je jedna z najdôležitejších vecí v živote. Je to palivo pre tvoju schopnosť ísť ďalej a Pán Ježiš sa stal našou nádejou. Jasný lúč, ty svietiš v tmách, viac sa nestratí, už nemám strach. Keď príde deň, že niečo ťažké má, unieš celkom sám, tú váhu nezvládam, kým nezistím, v tvojich dlaniach slíšu mám. Som závislý a v tebe všetko mám. Nádej, čo mi dávaš, tá je pevná a inú nádej nemám. Ty si jediný. Nádej, čo mi dávaš, tá ma drží. Sám všetko vieš, sám rozumieš, všetkým si prechádzal a niesol tiež. Aj preto viem, dnes rozumiem, bremená úzkosti tu ťažou len kým nezistím, že v tvojich dlaniach skrýšu má. Som závislý a v tebe všetko má.
s tebou zvládnem a nemožné. Nič nie je ťažké, silu mi dávaš, ja viem. Nič nie je nemožné, máš moc slepým zrak vrátiť, putá rozlámať, navždy vierou kráčať chcem. Nič nie je nemožné. Odmietam žiť tým, čo vidím. Odmietam žiť tým, čo cítim. Vo vnútri ja viem, že so mnou si. Bať sa viac ničoho nemusím. S tebou zvládnem a nemožné. Tak vrátim, putá rozláma, navždy vierou kráčať chcem. Nič nie je nemožné. Odmietam žiť tým, čo čo cítim. Vo vnútri ja viem, že so mnou si. Bať sa viac ničoho nemusím. S tebou zvládnem a nemožné. Nič nie je ťažké, silu mi dávaš, ja viem. Tak vrátiť, putá rozláma, navždy vierou kráčať chcem, nič nie je nemožné. Spoločne, ja verím, ja verím, ja verím, ja verím, ja verím, že si, ja verím, ja verím, ja verím, ja verím, že si baví, ja verím, z celého srdca, ja verím, ja verím, že si, ja verím. Že si, ja verím, ja verím, ja verím, že si, s tebou zvládnem a nemožné, nič nie je ťažké, silu mi dávaš, ja viem, nič nie je nemožné, máš moc slepým zrak vrátiť. Boh nám dáva vieru, ktorá premáha svet. Ak na neho uprieme svoj zrak, polovica víťazstva je hotová.
dávaš nám, len ty náš Boh. Plným priehrštím dávaš, môj pohár preteká, si lásky stroj. Nádej, tak ako dávaš nám, len ty náš Boh. Lúč svetla prenikne stále, keď chvíľa tmou odetá, my vnútro láme, keď vôkol zúria búrky. Zdá, že sa všetko hladí. Na teba upriem svoj zrak a viem, že zostanem stáť. Si mojou skalou, len v tebe som bezpečí a tebe dobrorečí. Si sám tebe som bezpečí a tebe dobrorečí. Si stále blízko, poďte so mnou. Len v tebe bezpečí a tebe dobrorečí. Si stále blízko k nám. Tak vzácne, že uprostred búrky povieš len slovo a utichnú vlny, plesnú a stratia sa v hlbinách mora, a nie takej búrky, čo môže ťa zdolať. Vedieš ma k tichým a priezračným vodám, tým, ktoré mnohí túžili spoznať. Dôvera v teba chráni môj spánok, stráži mi srdce a myseľ už z rána, lebo viem, že si stále so mnou, viem, že si pri mne stále, viem, že si blízko, si môj prístav, ty si môj prístav. Na tomto mieste som spoznal pravý pokoj v bezvetrí a tichu vôkol.
uprostred sveta, čo naplňa chaos. Vnášaš svoj poriadok, pokoj a radosť. Je to tak vzácne, že v najťažších časoch kotva mojej duše vydrží nápor. Poďte, a ja. Ty si môj prístav, ty si môj prístav. Na tomto mieste som spoznal pravý pokoj. V bezvetrí a tichu vôkol prístav. Ty si môj prístav. Stále ten istý hlas ma dvíha z mora starosti a nepokoja. Ježíš si prístav. Super. Každá loď potrebuje svoj domovský prístav. Každý človek potrebuje vedieť, kde je jeho pevný bod vo vesmíre. Ja by som presne o tom chcel rozprávať. Môžete si na chvíľku sadnúť. Nebudem hovoriť veľmi dlho, ale tak krátko zase tiež nie. Prosím zvukára, aby mi vypol gitaru. Díky. Pred chvíľou sme spievali Bohu, ty si môj prístav. A ja by som sa ešte raz predstavil v prípade, že ma niektorí z vás nepoznajú. Volám sa Miro Tóth. Viem, že na Slovensku je nás viacej, ktorí chodia slúžiť tu do Srbska, je iný Miro Tóth. Sme rovesníci, mimo toho dobrí priatelia a obidvaja slúžime Bohu ako v duchovnej, v pastorskej službe. A ja som konkrétne z Košíc. Košice sú na východe Slovenska, je to druhé najväčšie mesto po Bratislave. A tam a už viac ako 20 rokov slúžim v jednom zbore, v jednom cirkevnom spoločenstve ako pastor, ktorý sa zaoberá prácou s mladými ľuďmi, ktorý má na zodpovednosti hudbu, vzdelávanie mladých lídrov, mladých vodcov a iné veci, ktoré ma naozaj naplňajú. Som ženatý, mám niečo po 40-ke, mám 3 krásne dcery, mám jednu manželku a žijeme niekde na periférii Košic. To je v kocke, čo sa týka mňa. Pán Ježiš Kristus je vášňou môjho života. Keď som mal 16 rokov, po dvojročnom váhaní a hľadaní som sa modlil modlitbu celým srdcom, tak ako som to vtedy dokázal, a pozval som Pána Ježiša Krista do svojho života. Poprosil som ho, aby odpustil všetky moje hriechy, vedomé a nevedomé, a môj život sa odvtedy radikálne, dramaticky zmenil k podstatne lepšiemu. Vyrastal som v rozvedenej rodine, keď som mal 7 rokov a otca som potreboval najviac. Môj otec bol ateista, aktívny, militantný, ktorý sa vysmieval z kresťanov, z veriacich ľudí. A môj otec
Keď som bol na začiatku základnej školy, nás opustil, odišiel kvôli inej žene a ostali sme s mamou malí, ostali sme s mamou sami. A mama na niekoľko rokov mi plnila úlohu matky výborne a úlohu otca z časti. A v mojom vnútri vznikla obrovská diera, pretože figura otca ako prirodzeného vzoru pre život rozvíjajúceho sa mladého muža alebo chalana mi chýbala, absentovala. Ale Boh vo svojej milosti ma hľadal. Bolo to cez rozličné veci, cez okolnosti, bolo to cez ľudí, cez to, že sa mi zázračným spôsobom dostala do ruky Biblia, ktorú doniesli kresťanskí pašeráci práve cez bývalú Juhosláviu a ku mne sa dostal nový zákon, kde som si prvýkrát čítal slova, citáty, ktoré povedal Pán Ježiš Kristus. Keď Pán Ježiš chodil po tejto zemi, a myslím, že o tejto skúsenosti, o tomto fakte, asi nemusíme polemizovať, pretože podpis alebo dôkaz toho, že Pán Ježiš Kristus bol na tejto zemi, vidíme všade, nie je to možné prehliadnúť. Už len to, že sme v roku 2017, správne by sme mohli doplniť, že je to roku Pána. Mohli by sme prichádzať, hovoriť rozličnými smermi. Všade vidíme to, že Pán Ježiš bol na tejto zemi. Otázka je to, že bol na zemi, ako ho vidia ľudia a ako ho vidíš ty. A presne takýto rozhovor alebo podobný dialog sa udial, keď Ježiš bol na ceste medzi jedným mestom a druhým mestom, kde išiel kázať evanjelium a mal so sebou 12 priateľov, svojich zhruba rovesníkov, ktorých nazýval učeníkmi. A ako tak idú okolo jedného miesta na Strednom východe, je to Cezara Filipová, tak sa pýta pár tých svojich kamarátov, hovorí, počujte, chlapi, čo ľudia o mne hovoria, že kto som ja? A vtedy Ježiš bol v celku známa osobnosť. Dovolím si povedať, že na ten čas bol Ježiš superstar, teraz je stále tiež. Ale vtedy, kdekoľvek išiel, menil sa chod mesta. Plnili sa ulice, boli plné nie štadióny, ale verejné priestranstvá. Raz sa stalo, že Pán Ježiš rozmnožil ako stvoriteľ, rozmnožil maličké množstvo jedla, konkrétne to bola desiata jedného chalana, bol to 5 chlebov a 2 rybičky, ich rozmnožil tak, že sa nasýtilo mnoho ľudí. Biblia hovorí o tom, že tam bolo 5000 mužov. Ale tí muži tam neboli na fotbalovom zápase, že tam boli iba muži. Tam boli ženy, boli tam deti, bolo tam možno 20 000 ľudí vtedy. To je pre dnešné meradla obrovský nedozierný zástup ľudí. O Ježišovi hovoril každý. O Ježišovi hovorili deti, deti sa na ňo vešali. A deti sú vynikajúcim testom, alebo ak chcete, latmusovým papierikom toho, či je niekto nudný, alebo či je niekto zábavný, atraktívny, či je magnetom pre ľudí. A deti sa na Pána Ježiša vešali tak, že učeníci, ktorí mu boli najbližší, na to žiarlili a odháňali deti. A Ježiš im hovorí, chlapi, ale toto nerobte. Neodháňajte odo mňa deti, pretože oni prirodzene chcú ísť ku mne, inklinujú ku mne a takých, ktorí majú tak prosté srdce ako deti, takým patrí Nebeské kráľovstvo. Pán Ježiš bol v debate u ľudí, ktorí ho nenávideli, u náboženských vodcov, ktorých ostro konfrontoval a keď Ježišovi chceli dať náboženskí vodcovia čo najhoršiu urážku bez toho, aby mu povedali oplzlú vec, povedali tento priateľ hriešnikov a publikánov. A týmto Ježiša neurazili, ale dali mu ten najväčší kompliment, pretože Pán Ježiš sa neštítil absolútne žiadnych ľudí. A on sa nemení a neštíti sa mňa, neštíti sa ani teba. Ak by si tu dnes večer sedel a ak by si pozrel do svojho života a je tam séria alebo história pádov až do tej miery, že sa hanbíš za seba alebo že sám sebou pohrdáš alebo nemáš sa rád, chcem ti povedať, že Pán Ježiš je na tomto mieste aj napriek tomu, že je neviditeľný a neštíti sa tvojich hriechov, neštíti sa tvojich pádov, ale túži vstúpiť do tvojho života
a urobiť tam generálny poriadok. On na to má. A táto debata, od ktorej robím každú minútu nejakú inú odbočku, sa pýta Pán Ježiš v Cezarei Filipovej svojich učeníkov. Hovoria, kto hovoria ľudia o mne, že čo som ja? Kto som ja? Hovorili sme, že Ježiš bol známy, bol známou osobnosťou a učeníci mu hovoria, vieš čo, Ježiš, niektorí hovoria, že si Eliáš. Ak čítate Bibliu, starý zákon, ak ste trošku zbehli, tak viete, že Eliáš odišiel živý do neba, že nezomrel. A tak si mysleli ľudia, že keď Ježiš je taký nositeľ Božej moci, že zrejme je Eliáš, ktorý sa vrátil späť na zem. Niektorí hovoria, že bol Izájaš, alebo niektorí 100 prorokov izraelského národa zo starej zmluvy. Tieto všetky veci boli vysoké, vysokanské hodnotenia na Ježišovu adresu. A potom Pán Ježiš urobil niečo, čo robí stále. Začne pekne, krásne zo široka a potom ten fokus zamierí rovno na teba. A hovorí, a vy, čo o mne vy hovoríte? A začal sa ich pýtať veľmi osobne, čo pre teba Ježiš znamená. A táto otázka nebola iba súvetím vo vterejšom rozhovore, ale reprezentuje Božie srdce a Božiu otázku pre teba konkrétne dnes večer. Prvá časť otázky, ktorá znie presne takisto, hovorí, čo ľudia hovoria, že kto je Ježiš? Čo ľudia hovoria? Niektorí môžu povedať, že Pán Ježiš bol taký nejaký Žid, bol tesárov syn. Ja som pol rokom bol v Izraeli, v Svätej zemi, som tam viedol skupinu asi 25 ľudí, sme boli na všetkých možných miestach. A keď sme sa rozprávali so Židmi, ktorí neprijali Pána Ježiša ako Mesiáša, povedali, ten tesárov syn, a ťažko im bolo povedať Ješua alebo Ježiš, a povedali, to bol tesárov syn. Iní ľudia môžu povedať, bol to výnimočný učiteľ, ktorý ovplyvnil celý svet. Niekto povedal, že keď Ježiš ustanovil kresťanstvo, to kresťanstvo prišlo do jednotlivých kultúr a tam sa nejakým spôsobom asimilovalo. Keď prišlo do Ríma, stala sa inštitúciou. Keď prišlo evanjelium do Grécka, stalo sa filozofiou. Keď prišlo do Európy, stalo sa kultúrou. A niektorí dodávajú, že keď prišlo do Ameriky, stalo sa biznisom. Toto ja neviem stadial z Kovačice posúdiť, ale určite viem, že to, ako Ježiš žil, že zomrel a vstal z mŕtvych, ovplyvnilo ľudské životy. A ty môžeš mať v sebe nejaký náhľad, názor na to, kto je Ježiš. Možno, že povieš, že bol nejaký dobrý chlapík, ktorého nejakí žiarliví Židia ho nechali ukrižovať a zbalákali na to celý zástup a takto to vyriešili. A potom buď vstal z mŕtvych, alebo je legenda, že vstal z mŕtvych a tak ďalej. Ale Pán Ježiš sa túto otázku pýta ešte raz s tým, že kamera je konkrétne na tebe. Na tebe. A pýta sa, kto ty hovoríš, že kto som ja? A tu na to začína byť oveľa osobnejšie a začína to byť oveľa mocnejšie. Pretože to, čo ľudia hovoria, že bol Ježiš alebo nebol Ježiš, to je ako, že citujem ich názory a chlapi povedali, keď som bol na futbale, alebo keď sme boli na pivo, alebo čokoľvek, toto hovorili oni. Ale keď máš ty povedať, kto je pre teba Ježiš, úplne iný level. Úplne iný koncept. A keby som sa ťa spýtal, a ver mi, že Boh v tvojom srdci sa pýta, kto je dnes pre teba Pán Ježiš. A toto sa pýtal týchto učeníkov a vtedy sa ozval Peter, apoštol Peter, niektorí mi mohli povedať svätý Peter, a on povedal, Pane, ty si Kristus, syn živého Boha, čím presne trafil klinec po hlavičke, pretože Ježiš je Syn Boží a je Kristus, čo znamená pomazaný alebo spasiteľ. Inými slovami, že je osoba, ktorá jediná má právo odpúšťať hriechy. A vtedy Ježiš, keď počul túto otázku, povedal Petrovi zaujímavú vec. Povedal mu, Peter,
Možno, že mu povedal Peťo, ja neviem. Ale povedal mu Peter, toto, čo si teraz povedal, ty si blahoslavený a to blahoslavený dnes znie strašne archaicky. A keby som to mal pretlmočiť, parafrázovať do roku 2017, blahoslavený znamená, Peter, ty si v závidenia hodnej situácii, si na tom tak dobre s týmto názorom, že je dôvod ti závidieť a hovorí, to, čo si o mne povedal, toto ti nezjavilo telo a krv, v preklade do 2017 je, toto si nevyčítal medzi riadkami niekde v Tóre alebo v Biblii, toto si nedostal svojim rybárskym intelektom galilejským, ani to neprišlo na základe hodín meditácie alebo čoho, ale Ježiš pokračuje, to, čo si teraz povedal, to ti zjavil môj Otec, ktorý je v nebesiach. A tu Pán Ježiš pokračuje a mení Petrovo, Šimonovo, vtedy bol ešte Šimon v tejto časti rozhovoru, a zmenil Pán Ježiš jeho meno a hovorí, ty si Peter, skala, a potom pokračuje a hovorí, a na tej skale ja zbudujem svoju cirkev. Nechcem vás dnes ťahať do gréčtiny, naozaj bola by to chyba, nie je to môj zámer a nie je na to dôvod, ale Pán Ježiš tam urobil jednu slovnú hračku. Povedal Petrovi, Peter, ty si skala, a tou skalou myslel malý šuter, ako nejaký kus kameňa. A potom hovorí, a na tej skale, a vtedy v tej vete povedal obrovské bralo. Neviem, ako sa volá tu v Srbsku najväčší vrch. Vo Vojvodine som nevidel veľké vrchy, ale v Srbsku, ale aspoň vidíte, ako je zakrivená zem. Ale ako sa volá najväčší vrch v Srbsku? Dobrý ste. Na Slovensku je to Gerlach, dobre? Je možné, ak naše dieťa stredné nemá teplotu v tejto chvíli, tak je možno, že zajtra budem vidieť Gerlach na vlastné oči. Každopádne, toto není pre vás, to je pre mňa. Ale Pán Ježiš povedal, a na tej skale, na tom veľkom vrchu, ja postavím svoju cirkev. A Pán Ježiš o tej skale hovoril o zjavení. O zjavení. A ja by som dnes chcel hovoriť iba pár minút na tému zjavenie. Zjavenie je úžasný komunikačný prostriedok nebeského Otca, Boha, do nášho vnútra. Zjavenie je duchovný kanál, kedy Boh nám dáva vedieť do nášho ducha. Dovolte, aby som to rozviedol trošku viacej. Sú ľudia, ktorí môžu chodiť do cirkvi, do zhromaždenia, do spoločenstva, do kostolov, všetky tieto synonymá, môžu niekde chodiť a chodia tam kvôli tomu, lebo tak sa má a čo by ľudia povedali. Tento človek žije náboženský život, ale nemá osobný vzťah s Bohom. A potom sú ľudia, ktorí sú dostatočne úprimní na to, že povedia, keď to nevychádza do srdca, radšej tam ani nepôjdem. Nie je správne nechodiť tam, ale je správne byť úprimný a autentický. Ale ja to chcem posunúť niečo ďalej. Ak by sa stalo, že by niekoho, nejakého človeka, by naagitovali do nejakej cirkvi, je otázka času, kedy niekto iný ťa vyagituje z tej cirkvi. Ak by niekto prišiel za tebou a nahovoril ťa na kresťanstvo, je otázka času, kedy ťa niekto odhovorí od kresťanstva, pretože to všetko by sa dialo na úrovni hlavy, mysle, na úrovni duše, a bolo by to plitké a krátkočasové. Ale Pán Ježiš tu hovorí o centre kresťanstva, a to je zjavenie, kedy zrazu vieš, že Boh ťa miluje, že má pre teba dobrý plán, že ťa nikdy neopustí a že má právo ti odpustiť všetky hriechy. A priatelia, mne, keď som mal 16 rokov, to bolo pred 27 rokmi, keď som sa modlil tú modlitbu, ktorú som spomínal na začiatku, Vtedy som povedal Bohu, Bože, existuješ, prosím ťa, daj sa mi poznať, ja ti chcem patriť, či budem žiť pol roka, alebo ešte 60 rokov. A vtedy sa udialo to, že zrazu niekde hlboko v mojom vnútri mi bolo jasné, na zdravie, že mi bolo jasné, že Boh ma miluje a že mi odpustil všetky hriechy. A toto zjavenie, toto zvláštne čosi, my žiadny človek, žiadny pastor, žiadny farár ani iný cirkevný funkcionár nemohol darovať, pretože mi to sprostredkoval Boh sám do môjho srdca. A tiež ti chcem povedať, že toto,
čo som teraz popísal, nie je iba pre pár vyvolených, ale je pre každého človeka, ktorý otvorí svoje srdce pre Boha. Pán Ježiš na jednom mieste povedal, že Boh tak miloval svet, že daroval svojho jediného syna, aby každý, kto uverí v neho, nezahynul, ale mal večný život v nebi. A toto zahrňa dnes večer aj Kovačicu, celú Vojvodinu, planetu Zem. Ale my sme tu dnes večer. Ak si niekedy rozmýšľal, o tom, že by bolo skvelé mať vo svojom živote priateľa alebo osobu, ktorá má právo ti odpustiť hriechy alebo kotrmelce, na ktoré nie si hrdý a ktoré by si bol najradšej, ak by sa neboli stali. Ak si niekedy rozmýšľal, že by bolo výborné mať vzťah s niekým, kto ťa miluje nie kvôli tomu, že si krásny, múdry, že si bohatý, úspešný alebo čokoľvek také, ale že ťa miluje jednoducho kvôli tomu, že si. Chcem ti povedať, že si nesníval nereálny sen, ale že tvoje vnútro, tvoje srdce sa pýtalo do osobného vzťahu s Pánom Ježišom Kristom. Určite ste si všimli, že ja teraz nepozývam ani nehovorím promo nejakej cirkvi ani denominácii. Som povedal, kde som zamestnaný, ale ja nehovorím, že táto alebo táto cirkev je správna. Hovorím o tom, že Ježiš je správna cesta. Cirkev, spoločenstvo, veľmi dôležité. Ale je na prvom mieste? Určite nie. Na prvom mieste, ak bude Ježiš, všetky ostatné veci sa nejakým spôsobom zrovnajú. Ja som raz počul jeden príbeh, ktorý ma veľmi oslovil a kvôli tomu, že mám malé deti zatiaľ, bleskovo rastú, tak kvôli tomu je mi ten príbeh oveľa bližší a aj kvôli tomu, že má veľkú duchovnú hĺbku. Stalo sa to, že prišiel otec domov z práce, už bol podvečer, bola jeseň, čiže vonku už bola tma a prišla za ním jeho dcérka a domáhala sa právom jeho pozornosti a on už bol naozaj, bol celý z toho unavený a už bol aj nervózny, tak povedal, že teraz má, daj mi pokoj teraz, nechaj tak, naozaj nepovedal, neotravuj ma, ale to asi myslel a proste ju od seba odháňal a keď to dieťa stále dorážalo, tak on hovorí, vieš čo, dám ti úlohu a vytrhol z jedného časopisu dvojstránku a na tej stránke bol celý svet, mapa celého sveta a tú mapu potrhal asi na 50 kusov, dal jej do ruky a hovorí, môžeš ísť zložiť. A to dievčatko sa usmialo, pokrčilo ramenami a išlo do svojej izby. Za 30 minút sa dievčatko vrátilo a bola zložená mapa celého sveta. Bola tam aj Mis dobrej nádeje, aj Nový Zéland, aj Antarktida, komplet všetko, aj Havaj v strede Tichého oceánu. On na ňu pozerá, nevie, či jej má začať vykať, alebo na ňo padla blázen, že aký je zlý otec, jak ju odohnal a proste má druhého Kolumbusa, alebo čo, hotový bol z toho a hovorí, že miláčik, toto si jak urobila, veď ty ani nevieš, kde je Andora, kde je Liechtensteinsko, kde je Čukotka, Kamčatka, jak si to zložila? No hovorí, no vieš, ocko, z druhej strany bola fotka Pána Ježiša. A ja som nezačala skladať mapu sveta, ale som začala skladať Pána Ježiša. Potom povedala, a keď som dala Pána Ježiša na to miesto, kde má byť, celý svet sa zrazu spojil. A toto je obrovský... Tuna je obrovská paralela medzi tým, čo urobí Ježiš, ako dáš na správne miesto vo svojom živote. Nie čo hovoria ľudia, kto je Ježiš, ale čo ty konkrétne hovoríš a či máš zjavenie, že Boh je dobrý. Chcel by som dať príležitosť a modliť sa s ľuďmi, ak tu sedíš. Možno ťa tu pozvali kamaráti, ktorí sú veriaci a ty vidíš na ich živote, že sú v dobrom slova zmysle iní, alebo si hľadajúci a skladaš ten svoj svet a nevieš zložiť ešte ani Austráliu, ktorá je malá a drží pokope. Ale už totálne nie celý svet. A ja som tu, aby som ti povedal, že ak dáš Pána Ježiša na správne miesto, tvoj svet zrazu naberie správne črty. Ak tu sedíš, chcem ti pošepnúť, ako vieš skontrolovať, že Boh dnes k tebe hovorí a že ťa volá. Spoznáš to podľa toho, že máš zvláštny pocit v sebe vnútri,
že to, čo tento chalan alebo mladý muž hovorí na pódiu, je celé o tebe a máš dojem, že to, čo tu znie, ako by bolo konkrétne pre teba a že ťa tu niekto pozná. A že niečo hlboko v tvojom vnútri hovorí, toto je to práve orechové, ja toto chcem a aj to potrebujem. Ak toto je tvoj stav, chcem ti povedať, že je to moment, kedy Boh sa ti ponúka, kedy Boh ťa volá k sebe, ale Boh nielen, že je neuveriteľne mocný, ale je takisto veľmi jemný, tieto dve sa nevylučujú, a je veľký gentleman. Je jeden verš v Biblii, ktorý hovorí, kedy Ježiš sám seba popisuje a hovorí, hľa, stojím pri dveriach ľudského srdca a klopem. Ak by niekto otvoril, ak by niekto počul a otvoril, vtedy vstúpim dovnútra, budem s ním večerať a on so mnou, čo je obraz spoločenstva a vzťahu. A Boh dnes večer nevtrhne do tvojho srdca tak, že heverom roztiahne zárubňa a vôjde dnuka ako armáda, ale čaká tento Boh pri dveriach tvojho srdca, či otvoríš. A ak otvoríš, určite vstúpi, pretože ťa miluje. Ja poprosím svojho klávesáka, aby prišiel, aby začal hrať niečo jemné. A rád by som sa za vás modlil. Kvôli tomu, aby sme pomohli ľuďom, ktorí možno by sa chceli túto modlitbu modliť so mnou, poprosím vás, postavte sa všetci, ak vás môžem poprosiť. Ďakujem. Chcel by som vás poprosiť, ja som nasvietený najviac a vy ste v relatívnom prítmi. Môžem vás poprosiť, aby ste zavreli svoje oči a sklonili svoje hlavy. Týmto vytvoríme aspoň trošku takú intimitu, aby každý, aby sa nikto neobzeral po sebe. Chcel by som sa spýtať, ak si tu na tomto mieste a vieš, že Boh k tebe hovoril, mohol si mať názory na Ježiša, o Ježišovi, ale nemáš zjavenie. Nemáš vzťah s Bohom, ale z toho, čo si dnes počul, vieš, že chceš pozvať Ježiša do svojho života a ho poprosiť, aby ti odpustil hriechy, aby ti dal nový začiatok. Ak ťa toto popisuje, ak toto je o tebe, môžeš prosím aspoň na 5 sekúnd zdvihnúť svoju ruku nad hlavu. Tam, kde sa nachádzaš, vidím vaše ruky, nikto sa nedíva. Môžete prosím zdvihnúť svoje ruky nad hlavu, aby som vedel, že sa za vás budem modliť. Ak vieš, že dnes Boh k tebe hovoril, a ak vieš, že chceš Ježiša poslať do svojho života, zdvihni svoju ruku aspoň na niekoľko sekúnd, aby som ju videl. Toto má obrovskú moc. Toto je rozhodnutie. Je to začiatok cesty, nie je to celá vec, ale je to začiatok. A raz niekto povedal, že aj púť tisícich míľ sa začína jedným krokom. Tento večer môže byť tvoj krok dnes večer. Dobre. Budem sa modliť za všetkých ľudí, ktorí zdvihli ruky, ale aby sme vám pomohli, chcel by som, aby sme sa modlili úplne všetci, ako tu sme, nahlas. A ja budem predriekať túto modlitbu. To je to, ako by som sa modlil ja na vašom mieste. Prosím, opakujte za mnou a priložte k týmto slovám svoje srdce. Pane Ježišu Kriste, ďakujem ti za tento večer, že som o tebe mohol počuť. A veľmi ťa prosím, aby si odpustil všetky moje hriechy. Vedomé aj nevedomé. Uvedomujem si, že sám nedokážem zvládnuť svoj život. Že potrebujem niekoho silnejšieho, múdrejšieho. Že potrebujem teba. Vyznávam do celého duchovného sveta, že v tejto chvíli otváram svoje srdce pre Pána Ježiša Krista. Prosím ťa, vstúp do môjho srdca a urob tam poriadok. Zmeň môj život. Vyznávam, že sa odvraciam od diabla a od hriešného životného štýlu a obraciam sa k tebe. Prosím ťa, uschopni ma a daj mi silu žiť na tvoju slávu. Aj dnes sa rozhodujem,
že chcem budovať osobný vzťah s Tebou. Toto sa modlím v mene Ježiša Krista. A kto s tým súhlasí, nech povie nahlas amen. Amen. Modlitba je rozhovor, ale nie je to jednosmerka. Keď my hovoríme k Bohu, Boh hovorí k nám. A niektorí z vás sa túto modlitbu modlili prvýkrát. Chcem vás o niečo poprosiť. Zhruba o 3/4 hodinu my budeme zrejme už v aute na ceste do Košic. Ale ak si tu a urobil si toto rozhodnutie a táto modlitba bola prvýkrát v tvojom živote, prosím ťa, keď sa skončí tento koncert, dojdi za Dávidom. Môžeš príť ku mne, Dávid? Dávid tu bude ešte po skončení. Dávid má okolo seba ďalších priateľov a títo ľudia sú v stave posunúť ťa ďalej vo vzťahu s Bohom. Ak si... Ja som videl asi 12 rúk, ktoré sa zdvihlo. Ak by si túto modlitbu nechal len tak, je to ako keby si zobral malé nemluvňatko, ktoré má 3 hodiny po narodení, ho dal vonku na námestie, dal mu pusu na čelo a povedal, prídem v marci, maj sa tu dobré. Ani nemusíme hovoriť, ako to dieťa dopadne. Toto, čo sa v tebe dnes narodilo, je jedna Božia iskra, ale tá potrebuje byť kultivovaná. A ľudia, ako je Dávid, pretože on je môj kontakt v duchovnom svete pre Kovačicu, chod za týmto človekom a povedz mu, že si urobil toto rozhodnutie, aby ti mohol ukázať, naznačiť, aké sú ďalšie kroky, aby to, čo má potenciál vyrásť na 50-metrový dub, neskončilo ako malý 10-centimetrový bonsaj. Božia vôľa je, aby si bol spasený, aby si šiel od sily k sile a aby tvoj život ukazoval na Božiu dobrotu. Ďakujem vám za pozornosť a za to, že ste mali smelosť zdvihnúť ruku a modliť sa. Teraz zahráme ešte 2 piesne. Dávid, nech ťa Boh žehná. Bude tu v dolnom rohu na pravej strane z vášho pohľadu. Kapela je už tu. Zahráme ešte 2 piesne. Ak vo vás ostala ešte sila chvále, dajte do toho všetko. My do toho určite dávame všetko, pretože Boh si to zaslúži. Už nikdy späť.
teraz iba vy roz. Svet leží sa. Chceme sa vám veľmi pekne poďakovať za pozvanie, že sme tu mohli prísť, za večer, ktorý sme strávili spolu s vami v Božej prítomnosti. A chcel by som predstaviť kapelu, ktorá dnes večer hrála. Po mojej pravej ruke je altový spev Marcela Bertová. Po mojej ľavej ruke klávesy William Goebel. Za mnou naľavo je basgitara, stálica tejto kapely Samo Evin. Bicie nástroje Mišo Čerevka. Zvuk pre vás miešal Igor, váš rodák. A moja maličkosť Miro Tockošic. Budeme spievať poslednú pieseň dnešného večera, volá sa Svetlo. A v tejto piesni je jeden výborný moment zakričať meno Ježiš na plné pecky. Kto z vás sa považujete za nasledovníkov a uctievačov pána Ježiša? Dobre, skvelé. Tuto pieseň poznáte? Niektorí. Dobre, počúvajte, ide to takto. Je tam takýto moment. Nie ako on, nikto nie je ako on, Ježiš. Dobre, toto bola iba vzorka. Teraz urobím malé cviko a potom to dáme. Skúste ešte raz, ja vás odrátam a budete vedieť. Nie ako on, nikto nie ako on. Počujte, ja by som chcel, aby sme zakričali meno Ježiš tak, že keby tu bol niekto, kto je fanúšik FC Barcelona, že by zbledol od závisti oproti tomu, akú slávu dávame Ježišovi. Dobre, skúsime to ešte raz. Nie ako on, nikto nie ako on. Raz, dva, tri. Oveľa lepšie. Oveľa lepšie. A nebudeme to robiť iba ako Spartakiádu, ale prilož k tomu svoje srdce a zafunguje to celé. Dobre? Svetlo. Všetkým mladým chcem povedať, že tancovať a skákať na Božiu slávu je úplne
OK. Stal celý svet, stal sa nám zmierením a sňal z nás každý hriech. Otvoril dvere do korán, sediacím v tme žalára. Thank you.
nech vás Boh žehná. Ďakujeme, že sme mohli s vami stráviť tento večer a nech to rozhodnutie, ktoré ste dnes urobili, nech rastie do sily a do slávy. Majte sa fajn, Boh s vami. Dobre. Na východe hovoríme, že to je kapurková. To znamená, že s touto sa učíme, ale ďakujeme. Ďakujeme za prijatie, za priazeň, za toto všetko. Ale pomôžte nám s ňou. Aj keby nekvitol fík, aj keby nerodila zem, aj keby nebesá nedoniesli svetlo nové ráno, aj keď polia zlyhajú a sýpky prázdne zostanú, a keď všetko vôkol volá, že Boh nie je, áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Ježiš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím v Neho. Keby nekvitol fík, keď blízky priateľ opustí a je tak ťažké odpustiť, keď sa múri v mojom vnútri zrazu rúcajú, keď sa zdá, že to neskončí, slzy sa tlačia do očí. Viem, že stojíš blízko tých, čo v teba dúfajú. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chválu uprostred trápení, uprostred súžení. Ježíš je Pán. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály, lebo verím, v Neho verím, aj keby nekvitol fík. Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály uprostred trápení, uprostred súžení. Keby nekvitol fík. Boh vás žehnaj. Ďakujeme.